Tam aj tak 3 robím fujavicu. Poď sem. Teraz to tu mám zahádzať? Na čo, že to netreba nič s tým robiť. Nebudeme to zahádzať? Nie, nie. Aha, dobre. Ja som povedal, necháme to takto stočené. Ale... Lebo aj tak sa s tým bude ešte Peťo hýbať. A... Dobre, to sme mali zahádzať. Nie, nie, nemusíme nič zahádzať, nerozprávaj. Jak nie? Poď, ale skôr nech tam akorát slnko svieti. Si nejaký tmavý, jak ten Černoch to. Tvoj kamarát. Jak ty. Možno tam má nejakého rómskeho spoluobčana, Aha, ktorý mu pomáha robiť. Alebo cigánskeho extrémistu, čo? alebo tak. Máš tam rec? No, už som sa to nejak naučil. Prosím? Áno, 5 pásiek chýba. Minimálne. Pások. Ne, pások. Ja sa ti pozriem do toho denníka teraz, čo máš, čo si vedieš, čo tam máš zaznamenané. dobre. Nie, Ciro by to aj zaznamenal, keby vedel písať. Však tam je ten problém, som sa nechcel priznať. No, Tu to dobre zmotávať z Jakira. no však už hej. Čo duj?